budeme snažit o to, abychom získali 3 body. Remiza nerieši nič ani jednom, ani druhom. Určitě větší tlak bude na nás, jelikož hrajeme doma. Chce byť taký zodpovedný ako s Polskom. Ešte navyše pridá 20% a vtedy máme šancu na úspech. Naší povinností je zvítězit v tom zápase. Obidvaja chcú dneska vyhrať. Problém týmu byl hodně. Český tréner je rozumný tréner. My hrajeme tady za Česko a chceme vyhrát. Poznám dobre českých futbalistov, poznám atmosféru na Sparte. Tahle ta skupina se zamotává čím dál tím víc každým zápasem. Máte 12. hráča, to je divák, takže v tom vidím vašu výhodu. To je jeden z těch klíčových zápasů, který my bychom chtěli zvládnout. Nerad by som prehral 4-krát po sebe. Důležitější než řeči bude výkon a činy na hřišti. Hra sa o zlaté body, dá sa povedať. Vladimír ktorý zabieha za Jankulovského. Nedávno stáli proti sebe v talianskej lige v zápase SSC Neapol AC Milano na neapolskom štadióne San Paolo. Vladovaj vie, o aké dôležité body sa dnes večer na Pražskej Letnej hrá. A kvalifikačná matematika jednoducho hovorí, že Česi musia, my môžeme. Určite, že je to psychická výhoda. Ja si myslím, že tak hráči na ihrisku vôbec neodpúšťajú. Navyše českí hráči si so svojimi skúsenostiami určite výpadok nepripúšťajú. Hamšík posklepnutý od Hološka s ďalším streleckým pokusom nášho týmu. Strelecký pokus číslo 4. Vidíte, že to zranenie z úvodu prebolelo, nech sa páči. Viditeľne máme kontrolu stredu ihriska, pretože tam pracuje 5 našich hráčov proti štvorici českých hráčov a v tejto fáze zápasu je to veľmi citeľné. A hlavne to, že naši hráči sú veľmi pohybliví v strede pola. To nebol faul, máme šancu, Filip Hološko. Filip, Šesták, prihraj Stánko. Gól! Slovensko vyhráva na netnej 1-0 a náš východniarsky odkaz. Stánko, dobre si zrobil. Vyhrávame 1-0. Pozrite sa na to. Hrubá chyba českej obrany. Víťazný súboj Šestáka, ktorému potom dal loptu Hološko. Stánko Šesták vystrelil pomedzi nohy Zdenka Grigeru do protipohybu Petra Čecha a náš sen sa stáva skutočnosťou. Strieľame vedúci gól na Pražskej Letnej. Počúvajte, ako to znie. Československo 0-1. Milan Lešický. Áno, bola to akcia Šestáka, ktorý si loptu vybojoval v hlavičkovom súboji, narazil, prebral, otočil sa a vystrelil. Bol predtým faulovaný Martinom Feninom. Španiel Undiano Majenko. To postrehol a pozor, máme šancu. Jendrišek nedal. Jendrišek, gól! Gól! 2-1 gól! 83. minúta, Slovensko vyhráva 2-1. Erik Jendrišek, druhý Vajsov zázrak. 2-1. Karhanová rozohrávka, hrubá chyba českej obrany. Grigera si nerozumel s rozehnalom. Čech ešte zachránil pri prvej Jendriškovej strele, ale útočník Kaiserslauternu popod jeho telo zasúval loptu do siete. Slovensko má na dosah svoj historický kvalifikačný výsledok na ihriskách súperov najtvrdšieho rangu. Vyhrávame na Letnej 2-1.
Šesták a Jendrišek. Vyhrávame 2-1, vážení športoví priatelia. Držte doma palce, aby sme tento tesný náskok držali dlhšie ako v prvom polčase, aby sme to dotiahli do víťazného a úspešného konca, aby sme si z Prahy, z Českej metropoly odviezli 3 body. Tak je to ako z rozprávky, je to záver a ešte nie je koniec, treba to dohrať. My sme tu doma. Povzbudzovanie našich fanúšikov, ale Česi sa rútia pred Muchu. Sionko, vysoká lopta na plaši. Mucha výborne. 84. minúta sa končí. Česi v kvalifikáciách majstrovstiev sveta alebo majstrovstiev Európy prehrali na domácom trávniku iba s futbalistami Holandska, Nemecka a v kvalifikácii majstrovstiev sveta 98 tu na Letnej s bývalou Jugosláviou. Teraz môžu prehrať aj so Slovenskom. Bráňme sa zubami nechtami, bráňme sa